Kamaráti, máme tu žrebovanie o dva lístky na Gazon konferenciu 2017, o ktoré ste mali možnosť súťažiť na konci nášho živého vysielania s názvom Gazon Moments 04 na Facebooku a YouTube. Takže v tejto chvíli sa dozvieme, kto z vás tieto dva lístky vyhráva. Čiže ja pristupujem k žrebovaniu. Tu ste všetci, ktorí ste sa zapojili na Facebooku a aj na YouTube. Žrebujem a mám vyhercu a jeho meno je Kika Kikuš Jančíková. Kika, gratulujeme ti, tieto dva lístky putujú k tebe. Priatelia, vy, čo ste nevyhrali, nezúfajte. Gazon konferencia sa síce blíži, ale tieto listky si ešte stále môžete kúpiť. Ak ste náhodou nevideli naše živé vysielanie, počas ktorého sme odhalili účinkujúcich na Gazon konferenciu, môžete si ho pozrieť na našom YouTube. Vidíme sa na konferencii. Čaute.